Čaute diváci. Počkajte, strihnu za to menší ekran. No, tak som to nejak tu. Slobol som vám reakcie, ale napadlo ma radšej si pozrieme také videá, ktoré sa vám proste začnú poriadne páčiť, ktoré sú vážne niekedy husté a nie upravia. Tu som si niečo našiel. Pre mňa to tam bolo také už trošku z začiatku pekné, takže poďme sa na to pozrieť. Strážca galaxie. Je to celkom detmané, ne? Počkaj. Aha, tak to sa vždy. To je úplne nejaký jumpscare, tak nič tu na začiatku na tý. Au! Toto som sa tam až nedošiel. Tak to sa čuduje, prečo mám to s webkou, tak sa mi nejak trošku poskodila. Ale hlavne, že toto. Prvé bude také, že napadlo ma, že budeme mať iba 5 videí. Prvé s pesničkou. Skúsim nájsť potom nejaké bez pesničky. Alebo ešte 3, to som ešte nepromyslel. No, vyberiem určitý počet. Ne, to už mi to vážne stačí, aby sme ešte išli na ďalšie video. Nájdem, keď ho nájdem, tak sa vám ozvem. Počkať, som si vypol webku. Našiel som tu niečo, čo sa volá nejak husté sneženie. Keď sú Vianoce, tak ma napadlo, že niečo také. A toto video dám ešte tak. Neviem, to vám proste nepotvrdí, ale pozrieme sa na to video. Je to zase na hlas. To sú také menšie správy, ale to... Tak to vyzerá husté sneženie. Počkať. Pozrite sa na to lepšie. Oh my gosh, vidíte to? To je taká rimovačka. To je rimovačka po našem. Také sneže znežu. A už sú prázdniny a za chvíľu sú Vianoce, tak vám prajem veselé Vianoce. Keď len není tu. Ale... Myslím že toto video bolo vážne dobré. Vážne. Potom husté, dve budú husté. A ďalšie bude smiešné strihnúť, možno aj nejaké smiešné. Ja som si to tu ešte ani necvičil, takže... Neviem vám nič skoro. No tak tu je ďalšie, smiešné. Dal som do vyhľadávača smiešné. Tak to som zvedavý.
Daň Bali. Digo, tam príde. Hej, ten sa ponašam, ja tu hľadám len ponašam. Ten žebra stále o peniaze. Tak tak to vyzerá, keď si chce niekto vydelať. Oh my gosh. Takže takto niekto chce udelovať peniaze. 9. Akože aj to tam nerobí. To je celkom rozmazané, to nevidím. Ale vidím, že si niekto hraje na opicu, ale moc mu to nejde. Zaujím, ako sa nevidel. Aha. Oh my gosh. Pojďme se trošku ďalej, aby sme to nějak mohli. Oh my gosh! To bolo divné. To boli správy. Viem, že to sa niekto nechce pozerať. Tie oči, ja mám chuť. Udelám ti to. Nepozru si to. Taký zlodej. Nie, daj mi to, daj mi to, daj mi to, daj mi to. Bakač, maj zlú mi kameru. Idem na ňo. Mám ho. Tu je prikľúčený. Úplne tak sa musí tváriť. Akože pane, to sme mali celkom dve náskoky. No, nebolo to nič moc. Ale vážne noc a tu nechcem nikoho rušiť, tu vážne nechcem. Preto bude také, toto video také trošku kratšie, 8 minút, ale čo mám robiť? Tak, ďalšie videa. Čo?